Veľkej Lipy pri Šeredýho pamätníku, ktorý stojí popri ceste do Dlhej Lúky, ostalo len takéto torzo. Pracovníci Baposuju spolu s bardejovskými hasičmi zrezali minulú sobotu ráno. Bolo to na podnet občana, ktorý vlastne volal, že došlo k ďalšiemu uvoľneniu konárov, ktoré padali na prilahlý chodník a komunikáciu. Takže operatívne sme zvolali chlapov a išli sme vlastne odstrániť túto prekážku. Podľa odhadov sa lipa dožila viac než 120 rokov a merala okolo 22 metrov. V poslednom čase jej však zdravie neslúžilo. Znútra bola prehnitá a jej oslabené konáre ohrozovali vodičov aj okolo idúcich. Navyše nedaleko stromu sa nachádzajú stožiare elektrického vedenia. Aj z tejto strany bolo nutné čím skôr urobiť tento radikálny zásah. Absolútne vlastne už nemala tú stabilitu, ako by mal mať. Koreňový systém bol narušený. Pílenie starej lipy prerušil po 4 hodinách práce dážď. Zvyšok stromu na teraz nikoho neohrozuje a kompletne zrezaný by mal byť do 2 týždňov. Stratu majestátnej lipy zrejme ťažko znáša jej dlhoročný sused, Šeredýho pamätník. Tomu totiž, ako sme si počas nášho natáčania všimli, pomaly puká strecha.